podunajskej nížine, na kontakte Hronskej nivy a Ipelskej pahorkatiny, leží pri dolnom toku rieky Hron mesto Levice. Mesto s približne 36 000 obyvateľmi sa môže pochváliť nezamieniteľnou scenériou, no najmä bohatou históriou. Od svojho vzniku však mali Levice najmä remeselno-agrárny charakter. Tradícia poľnohospodárstva v Leviciach nikdy nevymizla, avšak zatiaľ, čo sa kedysi dedilo remeslo tak povediať z otca na syna, dnes sa budúcim odborníkom v jednotlivých špecializovaných vzdelávacích programoch venujú pedagógovia, ktorí môžu mladým talentom ponúknuť nielen teoretické vedomosti, ale i praktické skúsenosti získané v profesionálnych podmienkach odbornej školy. Počas štúdia všetkých programov Strednej odbornej školy poľnohospodárstva a služieb na vidieku v Leviciach sa však žiaci môžu zapájať do projektov a aktivít, ktoré v škole aktuálne prebiehajú. Tu môžeme spomenúť projekty celoživotného vzdelávania Comenius partnerstva, Leonardo da Vinci Mobility, ktoré zahŕňajú zahraničné stáže žiakov, rôzne športové súťaže, účasť na výstavách a prezentáciách, napríklad Mladý tvorca, a aktívna účasť na aktivitách mesta v oblasti ochrany životného prostredia a klímy. V nasledujúcich minútach by sme vám chceli predstaviť medzinárodný projekt v sieti projektov celoživotného vzdelávania Comenius partnerstva pod názvom Trinatural, ktorého sa zúčastnili 3 poľnohospodárske školy z Čiech, Poľska a Slovenska v rokoch 2008 až 2010, ktorého koordinátorom bola škola z Českej republiky. Masarykova stredná škola poľnohospodárska a vyššia odborná škola Opava je najväčšou školou svojho charakteru v Českej republike. Jej výhodou je maximálna prístupnosť vzdelávania v odboroch poľnohospodárskych, záhradníckych a prírodovedných. Škola združuje 3 odbory ukončené záverečnou skúškou s výučným listom, 3 odbory ukončené maturitnou skúškou, odbor nadstavbový, realizuje tiež vyššiu odbornú školu, ktorá je jedinou svojho zamerania v Českej republike a je pilotnou školou v celoživotnom vzdelávaní. Poľskú stranu projektu zastrešuje komplex škôl v Komorne. Škola má 55-ročnú tradíciu a jej hlavnou úlohou je výchova pracovníkov pre potreby vidieckej infraštruktúry. Zaujímavosťou je tu zámoček, v ktorom je študovňa, knižnica a tiež sála s kozubom, ideálna na usporadúvanie kultúrnych podujatí. Pri hodnotení škôl v kraji a Poľsku vykonanom poprednou agentúrou sa škola umiestnila na významnom mieste. Tradícia Strednej odbornej školy poľnohospodárstva a služieb na vidieku v Leviciach siaha až do roku 1948, kedy svoju činnosť ukončila Vyššia hospodárska škola v Košiciach, jedna z najstarších poľnohospodárskych škôl na Slovensku. Svoj dnešný názov nesie od roku 2008. Skúsenosti, no najmä dopyt po kvalifikovaných pracovníkoch v kraji vždy otvárali dvere vzniku novým odborom a v súčasnosti novým školským vzdelávacím programom aktuálnym pre súčasnú potrebu praxe. Škola si postupne získavala renomé vďaka neustálemu zvyšovaniu kvality, najmä však efektivity vyučovania. Dlhoročné skúsenosti s poskytovaním vzdelania a prispôsobovaniu sa požiadavkám sú teda nespornou zárukou úspechu absolventa na trhu práce. Tomu sa samozrejme prispôsobuje aj aktuálna ponuka vzdelávacích programov, tak aby dnešný uchádzač o vzdelanie našiel po ukončení štúdia bez problémov uplatnenie. Cieľom projektu Trinatural bolo priblížiť žiakom a lepšie spoznať rôznorodosť prírodného a kultúrneho dedičstva Čiech, Poľska a Slovenska, hľadať a poukázať na spoločné črty a zaujímavé miesta týchto štátov. Pri spoločnej práci žiaci využívali nemecký jazyk, konverzáciu v ňom a prípravu textov v jednotlivých prezentáciách, ktoré využívali a budú môcť využívať aj na hodinách cudzieho jazyka. Výstupy projektu sa aj takýmto spôsobom zakomponovali do učebného procesu školy. Jednotlivé projektové stretnutia tak priniesli výrazný efekt vo vyučovaní, najmä však v kreativite žiakov. Prvé projektové stretnutie sa konalo v Leviciach, kde sa počas 5 dní vytvoril pracovný tím mladých ľudí, ktorí sa stretli prvýkrát na medzinárodnom projekte. Veľkú úlohu tu zohrávala vzájomná zrozumiteľnosť, pretože jazyky 3 štátov sú podobné, no mnohé termíny sa líšia.
Miesto tlmočníka prevzal na seba Slavek Jakoniuk, ktorý robil preklad do poľštiny a prípadné nezrovnalosti doplnila aj kolegyňa Radka Šrajerová. Prehliadky a hľadanie správnych odpovedí do pracovných listov neboli len súborom odborných názvov, ale aj príbehov, zážitkov a zaujímavostí, ktoré do svojich výkladov vniesli jednotliví lektori v Arboréte v Mlyňanoch, štátnom žrebčíne v Topolčiankach, skalných obydliach v Brlhovciach, starobilej a krásnej Banskej Štiavnici i zaujímavej Horšianskej doline. Exkurzie s odborným sprievodom pre žiakov znamenali získanie mnohých informácií, ktoré sa v knihách a na internete nájsť nedajú, pretože pochádzajú z prirodzenej skúsenosti a vedomostí. Druhé projektové stretnutie sa konalo v Opave, kde sa žiaci, ale aj pedagógovia mali možnosť stretnúť s odborníkmi Natura 2000 a spoznať náučné chodníky s chránenými a zaujímavými druhmi rastlín a živočíchov Opavska. Samotnou Opavou sa tiahne park so stromami, pri ktorých je možné zastaviť sa, prečítať a povedať si o ich zvláštnostiach. Slezské múzeum a jeho expozície účastníkov preniesli do dávnych čias a spojili súčasnosť s minulosťou, napríklad aj výstavou amonitov, predhistorických morských živočíchov. Zrúcanina hradu Vichstein a nádherne upravený zámok v Hradci na Moravici s parkom upraveným v rôznych štýloch boli skutočným zážitkom. Stretli sa s riaditeľom základnej školy v Žimirovicích, ktorá do poslednej bodky naplňa myšlienky ekológie a zdravého životného štýlu. Na každom projektovom stretnutí sa dozvedeli čosi nové a myšlienky rozvinuli a doplnili. Podobne ako po vzhliadnutí Arboréta Nový dvúr. Záver stretnutia bol venovaný Dňu mláďat, akcii školy, ktorá je miestom na stretnutie všetkých generácií ľudí z mesta i okolia. Je to deň, na ktorom sa prezentujú jednotlivé odbory školy, priblížia svoju činnosť a možnosti uplatnenia žiakov, zároveň je to výborná príležitosť pre žiakov základných škôl z mesta spoznať zvieratá, rastliny a možno si vybrať ten správny odbor pre budúce povolanie. Ďalšie stretnutie sa uskutočnilo v Poľskom Komorne. Program bol tiež rozvrhnutý na 5 dní a spoločným prvkom bol zubor. Majestátne zvieratá, ktoré sa aj na Slovensko dostali z Poľska. Prvý deň vysadili účastníci projektu Strom priateľstva a venovali sa aj zaujímavému spracovaniu odpadového papiera, ktorý recyklovali pri tvorbe výrobkov z papierového prútia. Krajina južného Opolia žiakom učarovala. Kultúrne pamiatky Pšiny a zaujímavé prírodné krásy každý deň spracovávali do čiastkových prezentácií vo všetkých jazykoch a v nemčine, ktorá bola projektovým jazykom projektu. Posledným stretnutím projektu a zároveň aktívnou prípravou na konferencie vo všetkých partnerských školách bolo stretnutie na Hrčave Česko-Slovensko-Poľskom pomedzí. Toto územie na rozhraní všetkých troch štátov očarí svojou majestátnosťou a jednoduchosťou. Študenti sa tu aktívne zapojili do logicko-strategickej hry a vďaka zážitkom a dojmom, prekrásnej prírode a atmosfére, ktorú vytvorili, nadobudli nové skúsenosti, no najmä nové priateľstvá, ktoré pretrvajú a tak sa už dnes tešili na ďalšie pracovné i súkromné stretnutia.